Dobrý deň, dámy a pánové, zdravím vás, MC Game Killer. A vítam vás u našej prvej, no našej prvej osobnosti, ktorou sa budem rozprávať v tejto show. Budem sa rozprávať s hociakými ľuďmi, s hociakými let's playermi a tak, no. Budem klásť otázky, on mi bude proste odpovedať, no. No, meno mu vie, počúvajme. Kedy si začal s natáčaním? Tak s natáčaním som začal presne, no presný datum neviem, ale bolo to niekedy v októbri. Proste som sa rozhodol, že áno, vytvorím si channel. Nad menom som rozmýšľal asi tak hodinu. Potom som si dal, že budem natáčať také ako keby filmy, ale prišlo to z toho, že budem natáčať aj hry a vlogy. Takže som si dal akože movie, tak som si dal movie jak a tak to aj ostalo. Áno, a keby si sa mal rozhodnúť, čo by si natáčal, vlogy alebo videa? Tak neviem povedať, väčšinou asi mám radšej vlogy, len keby som mal lepšiu kameru na tom. Ale hry sú tiež dobré, len by to trebalo lepší počítač, ktorý si kúpim asi presne o rok. Už som to hovoril v jednom vlogu svojom. A aký máš dobrý internet? Internet je dobrý, lenže teraz pomerne mám blbú Wi-Fi, takže mi dosť často vypadáva. Ale internet je dobrý, skúšal som aj live stream s Open Broadcasterom. A ide to super, len tá Wi-Fi na vypadáva. A keď, no, čo som to... Ako, urobil si prvý vlog, keď som to videl. Kedy si si vlastne tak z duše povedal, že chce sa mi práve teraz a tú chvíľu natočiť ich video, tak idem. Bolo to presne v škole. Ja som mal náhodou v škole svoju kameru, pretože som len tak fotil spolužiako, viete, nový školský rok, noví spolužiaci, tak ja mám vždy fotky. A proste prišiel som zo školy a som povedal, že natočím prvé, to bolo movie, nebolo to komitovanie nijak, bolo tam len video, bola tam len hudba v tom videu a názov bol Cesta zo školy. Skadil si sa naučil takéto veci robiť, že zostrihávať videá, dávať do nich hudbu? Tak zostrihávať videá v Sony Vegase a v After Effects, ale Adobe After Effects nepoužívam, mám ho len tak nainštalovaný. Ale myslím, že kedy ste sa to naučil robiť? Aha. Bolo to asi pred 2 rokmi. Áno, bolo to v roku 2011 a naučil som sa to všetko od Michala Wurma. Keď si dáte na YouTube Michal Wurm, tam všetko máte. A není ti ľúto za kanálom Game Boys? Áno, starý dobrý kanál. Ani nie, pretože tam boli len 8 alebo 5 odberov. A tu už mám 10 a natáčam asi 2 týždne. A mám tam 12 videí, takže je to dobré. Akú prvú hru si naposledy hral? No, akú hru si hral? Prvú. Naposledy som hral asi Team Fortress. Ale ako prvú. Aha, tak to bolo Super Mario. Na Windows 98. No to som sa tiež chcel spýtať, no. A túšil si byť taký slavný ako Gogo, alebo nejaký iný let's playery? Akože nevravím, že nechcem byť taký ako oni, ale ľudí nenútim dávať odbery a lajky pod videá. Proste pod video napíšem, že subscribe, like a odber, ale nedám tam, že proste dajte mi odber, prosím. Hej, no, áno. A nenudí ťa takedy, keď dávaš video na YouTube a renderuješ ho, nenudí ťa čakať pri tom? Nie, pretože keď renderujem, tak proste si pustím telku, idem si zahrať Xbox alebo tak. A keď dávam na internet, tak dávam napríklad 30 minútové video, tak mi to trvá asi 5 minút. Dávam nejaké 15, tak mi to trvá možno minútu a pol, takže ja sa pri tom nenudím. A natočíš niekedy video aj cez Xbox? Áno, lenže
To som chcel povedať v jednom vlogu, tak už to viete. Natočím, lenže ešte si musím kúpiť ten kabel. Teraz bol v akcii, ale som si ho nekúpil, som debil. Chcem si ho kúpiť, že si môžem Xbox prepojiť s počítačom a cez Fraps natáčať. Mám tam Tomb Raider, takže to by som asi natočil. Mm-hmm. A snažíš sa ako často natáčať? Tak natáčať neviem, ale videa by som chcel uploadovať zhruba každý deň. Ale keď sú doma moji rodičia, tak nie sú veľmi videa, pretože nemám rád, keď napríklad natáčam a vojdu mi tu. Takže tak. Áno, áno. A posledná otázka je, ktorý je tvoj obľúbený let's player a prečo? Tak ja ich mám viac, aj v odbere ich mám viac, napríklad Gogo, Flygun, Ati, Nayfake a mám tam aj Zdochliaka. Ale ten najlepší, čo sa ti najviac páči? Tak najlepšie si myslím, že robí vlogy Ati a na gaming videa robí na také akčné hry Flygun, ale na také zmiešané hry Gogo. Dobre. A prečo sa ti páči Gogo a Flygun? No tak, Gogo už som vravel, on robí super videá, úplne dáva do toho svoj život, vidno, že vie pobaviť ľudí a Flygana mám rád preto, pretože on proste skilly má nenormálne v tých streľačkách a je to dobrý. A už by mohol natočiť vlog, pretože asi každý vie, že jak vyzerá. Čiže ďakujem, že ste si pozreli túto show, tento rozhovor s Menomoviakom. Menomoviak, ďakujem ti, že si spolupracoval v tomto rozhovore. Dobre, čaute. Tata, nič, ple.